definitívne rozlúčili so stabilným a horúcim počasím. Zajtra nás čaká prudká zmena. Pekný večer. Dnešné počasie u nás spočiatku ovplyvňoval okraj tlakovej výše od severovýchodu. Súčasne začala do vnútrozemia postupovať od západu oblačnosť spojená so zvlneným studeným frontom, na ktorom sa prehlbí nad Talianskom a Jadranom tlaková níž. Front sa bude v noci a zajtra presúvať na východ a naplno ovplyvní počasie aj na Slovensku. Zajtra sa ochladí, na západe citeľne bude len do 21 stupňov. Na východe má byť ešte do 28 stupňov. Už v noci začne od západu na mnohých miestach pršať a zrážky sa vyskytnú aj počas dňa, dokonca aj výdatnejšie. Ojedinele sa vyskytnú búrky. Viať má prevažne slabý, v západnej polovici a na hornom spíši juhovýchodný až južný vietor do 30 km za hodinu, v nárazoch lokálne 55 až 70 km za hodinu. Na hrebeňoch hôr zafúka miestami búrlivý vietor až výchrica. V týchto okresoch naberie vietor priemernú rýchlosť do 45 km za hodinu, krátkodobo až 70 km za hodinu. A na horách sa rozčertí výchrica, preto výlety do hôr vôbec neodporúčame. Pred nami je oblačná až zamračená noc. Na strednom Slovensku a na východe môže byť spočiatku aj zmenšená oblačnosť. V západnej polovici sa však postupne na mnohých miestach rozprší, inde sa zrážky vyskytnú len ojedinele. Do rána sa ochladí na 19 až 15, vo východnej polovici miestami okolo 13 stupňov. Na väčšine Slovenska sa zajtra s príchodom zrážok prudko ochladí, a to aj o 10 stupňov. Na východe ale nebude pokles teplôt taký drastický. Na Zemplíne teploty dosiahnu okolo 26 až 28 stupňov. Sichravý a upršaný pondelok čaká od rána západ krajiny. Bude oblačno až zamračené, daždivo a zriedkavo aj zaburáca. Lokálne budú zrážky aj výdatné. Ochladí sa na 18 až 20 stupňov. Jeseň zajtra doslova vtrhne aj na stredné Slovensko. Na mnohých miestach počítajte s dažďom aj silnejším, s prehánkami, ojedinele aj s búrkami. Teplomery tu ukážu 18 až 22 stupňov. Na východe bude spočiatku menej oblačnosti, ale postupne sa aj tu obloha zatiahne a na mnohých miestach sa vyskytne dážď, prehánky, kde tu aj búrky. Teploty poklesnú na 21 až 28 stupňov. Na horské potúlky zajtra radšej zabudnite. Bude tam nepriaznivé, oblačné až zamračené a daždivé počasie. Nad pásmom lesa miestami udrie aj výchrica. Vo výške 1500 metrov sa ochladí na 12 stupňov. Tlak vzduchu opäť mierne poklesne. V noci na utorok bude ešte na mnohých miestach pršať. Cez deň sa zrážky vyskytnú častejšie na severe a východe, inde len ojedinele. Teplota 18 až 24 stupňov. V stredu sa počasie zlepší, bude jasno až polooblačno, zrážky sa ukážu len výnimočne pri teplote 20 až 26 stupňov. Vo štvrtok oblačnosť, prehánky či búrky opäť pribudnú, najmä na západ krajiny. Teplota 17 až 26 stupňov. No a v piatok to bude tiež skôr na pobyt vnútri, bude oblačno až zamračené, na mnohých miestach dážď, prehánky, ojedinele aj búrky. Ochladí sa na 14 až 25 stupňov. Poďme sa ešte pokochať vašimi fotkami z výletov. Andrej na nás myslel pri svojich potúkách vo Veľkej Fatre, kde bola dnes len malá oblačnosť. V Lúčenci ste mali cez obed okolo 25 stupňov. Vo Vysokých Tatrách bolo do poludnia veterno, ale krásne, napísala nám Majka. Z počasia je to všetko. Pekný večer a dovidenia.